Židia sú našimi bratmi, sú našimi blízkymi priateľmi a preto sme sa rozhodli, že chceli by sme podporiť, ako len vieme, verejnú mienku, aby pomohli sme v týchto ťažkých časoch, kedy je ťažké ľuďom, aby sa zorientovali v spoločenských udalostiach, v medzinárodných udalostiach, aby sme pomohli ľuďom zorientovať sa a nájsť taký jasný pohľad na Izrael, na moderný štát Izrael, aj na históriu, ale aj na tie moderné udalosti, ktoré sa dejú v Izraeli, pretože Slovensko, slovenský národ, alebo ešte Československo v tejto modernej histórii vždycky bolo priateľom Izraela, aj moderného Izraela, aj pri zrode štátu Izrael. A osobne som sa zúčastnil aj minulý rok napríklad na tom, keď izraelská ambasáda odovzdávala to ocenenie Spravodlivý medzi národmi. A aj tam videli sme, že aj v histórii na Slovensku boli ľudia, ktorí podporovali židovský národ, podporovali Židov. Sice situácia bola trochu iná, lebo vtedy veľakrát sa jednalo o ich spoluobčanov, o spoluobčanov tých ľudí, ktorí v tej dobe žili. Ale predsa aj v tých dňoch bol antisemitizmus veľmi silný v spoločnosti a boli ľudia, ktorí sa odvážili aj za cenu vlastne toho, že seba dostanú do osobných problémov, rozhodli sa zaujať také jasné, správne stanovisko, ktoré podľa nás bolo veľmi správne a bolo veľmi dôležité. A dneska trochu sa zmenila doba, neexistuje antisemitizmus v takej miere, že by ľudia face to face nenávideli sa alebo hovorili voči sebe nenávisť. Dneska je taká skrytá forma, lebo veľa sa hovorí o antisionizme. Dneska hovorí sa o tom, že ľudia nemajú problém. Ľudia, ktorí vystupujú ako antisemiti, hovoria, že oni nemajú problém so Židmi ako s národom, ale majú problém so sionistickým hnutím. Ale my ako kresťania veľmi radi by sme vyjadrili svoju spolupatričnosť aj s moderným židovským štátom, pretože veríme, že osobou, tou osobou, ktorá stojí za moderným sionizmom, je práve osoba biblického Boha, Boha Abraháma, Izáka a Jákoba. A práve preto rozhodli sme sa urobiť takéto podujatie, na ktoré sme vás pozvali, kde sme pozvali aj hostí, ktorí vedia takým fundovaným spôsobom vysvetliť nielen biblickým, ale aj spôsobom skúmania tých moderných udalostí práva a ďalších vecí, ale kým teda odovzdám Ivovi Samsonovi mikrofón, rád by som vám prečítal dve proroctvá z Biblie, ktoré pre mňa osobne stali sa veľmi vzácnymi. Keď som prvýkrát navštívil Izrael a dostal som sa do Jeruzaléma, bol som veľmi silne dotknutý, keď som sa pohyboval v blízkosti Múru nárekov a potom som videl židovské staré mesto. Veľmi som bol dotknutý, aj predtým som poznal jedno proroctvo, ktoré je z knihy proroka Zachariáša, ale potom sa mi stalo ešte bližším a veľmi takým vnútorným dojatím som si znovu prečítal tie miesta, o ktorých tu hovorí Biblia a pochopil som, vtedy som pochopil, že skutočne moderný sionizmus je, pochádza od Boha a že Boh dáva podporu štátu Izrael aj udalostiam, ktoré sa tam momentálne dejú, že je veľký boj o zachovanie štátu Izrael a o zachovanie Jeruzaléma. A rád by som vás teraz prečítal toto proroctvo. Najprv z knihy proroka Izajáša, 66. kapitolu. Tu je jedno veľmi dôležité proroctvo, ktoré by som vám rád prečítal a určite ste ho už počuli, alebo ste ho aj čítali v Biblii. Prepáčte, trošku mi to ušlo, musím to tu nájsť hneď. Áno, od 7. verša v 66. kapitole. Prav ako pracovala ku pôrodu, porodila dcéra Jeruzalema a prav ako jej prišla bolesť, porodila chlapča. A kto kedy slýchal také volačo, kto videl niečo podobné, či sa zda zrodí zem za jeden deň, či sa narodí národ na jeden raz, keď hľa Sion ešte len začal pracovať ku pôrodu a už aj porodil svojich synov. A to je proroctvo, ktoré ešte pred Ježišom Kristom asi 700 rokov Boh vyriekol vo svojom slove, je zaznamenané v Biblii a tá historická udalosť, ktorá sa udiala v roku 1948, bola zaznamenaná dopredu, skrze Svätý Duch ju dopredu zaznamenal, že príde taká udalosť, že národ znovu sa narodí za jeden deň. Za jeden deň, že sa udeje tá udalosť, kedy znovu bude ustanovený národ, bude znovu ustanovený na tom mieste, kde pôvodne žil. A bola to veľmi dôležitá udalosť v histórii a v dnešnej dobe moderní kresťania a veľmi radi hovoria o týchto veciach, pretože my cítime to, že nevie sa naplniť biblická budúcnosť, nevie sa naplniť to, čomu veríme, bez toho, aby Izrael stál na svojom mieste, tam, kde bola pôvodná zem Izraela,
aby Jeruzalém pevne stál ako mesto na svojom mieste, aby stál ako nedeliteľná súčasť židovského národa. Bez toho nie je možné, aby sa naplnili aj ďalšie biblické proroctvá, preto každý človek, ktorý sa hlási ku kresťanstvu a hlási sa k Bohu Biblie, automaticky mal by súhlasiť s tým, že udalosti, ktoré sa v dnešnej dobe dejú v Izraeli, za nimi stojí Boh a Boh je ten, ktorý podporuje Izrael. A ešte jedno proroctvo, veľmi rád by som vám prečítal a hneď potom odovzdáme mikrofón ďalej z knihy proroka Zachariáša z 8. kapitoly. A je to veľmi silné proroctvo, mňa osobne veľmi silne sa dotýka, v 4. kapitole. Takto hovorí Hospodin zástupov, ešte budú sedávať starci a starení na uliciach Jeruzaléma, a to každý svoju palicu vo svojej ruke pre vysoký vek a ulice mesta budú plné chlapcov a dievčat hrajúcich sa na jeho uliciach. Takto hovorí Hospodin zástupov, keď to bude nemožným v očiach ostatku tohto ľudu v tých dňoch, či to azda aj v mojich očiach bude nemožným, hovorí Hospodin zástupov. A to je proroctvo, ktoré keď som videl to, aká radosť a nadšenie je prítomné medzi ľuďmi, aj medzi ľuďmi staršieho veku, aj medzi mladými ľuďmi v Jeruzaléme a v starom židovskom meste, bol som veľmi silne dojatý, keď som si prečítal toto proroctvo a videl som to, pochopil som, že skutočne udalosti, ktoré v dnešnej dobe dejú sa v Izraeli, sú spojené s tým, že Boh dáva podporu štátu Izrael. A práve preto aj my, ako kresťania, chceli sme vyjadriť túto podporu, preto sme vás aj pozvali na toto miesto. Ďakujem, že ste si ma vypočuli a teraz odovzdám mikrofón pánovi Ivovi Samsonovi. Takže, vážení priatelia, milí hostia, je mi naozaj cťou, že som bol pozvaný na toto podujatie, ktoré, ako viem, už nie je prvé a je to vlastne večer pre Izrael. Takže veľmi emocionálna otázka, ktorá hýbe medzinárodnými vzťahmi, pretože vieme, že Izrael je dnes v situácii, ktorá je možno najhoršia od roku 1948. Je to krajina, ktorá je určitým spôsobom obeťou zahranično-politického vývoja, obeťou ekonomického vývoja, je obeťou toho, že väčšinu strategických surovín má v rukách práve tá oblasť, ktorá voči Izraelu nie je priateľsky naklonená. Čiže je to problém, ktorý sa ťahne dlhý čas, ale momentálne, keď sa rieši otázka izraelsko-arabského konfliktu a keď sa rieši otázka vzniku alebo uznania palestínskeho štátu na pôde Organizácie spojených národov, je spústa krajín, ktoré obetujú určitým spôsobom svoju morálku tomu, aby získali ekonomické a politické výhody vo svete. Európa, keďže my sme v Európe, je v tomto rozdelená. Vieme, že Európa od počiatku mala veľmi ambivalentný vzťah k štátu Izrael od samého počiatku, počnúc Veľkou Britániou, ktorá bola veľkým priaznivcom nakoniec skôr arabských krajín a pri známom hlasovaní v organizácii OSN po valnom zhromaždení sa zdržala hlasovania, nehlasovala za vznik štát Izrael. Až po krajiny, ktoré dnes sú viac menej proizraelské alebo viac proizraelské ako tie, ktoré sú zdržanlivé alebo protiizraelské. A keďže sme tu na Slovensku, tak mi nedá predsa len respondovať na to, čo tu povedal pán pastor Šesták. Áno, Slovensko je krajina, ktorá má na sebe veľkú škvrnu, ktorá sa týka antisemitizmu, ale čo sa týka modernej politiky a podpory štátu Izrael, tak bez ohľadu na to, kto je pri moci, vôbec nebudem teraz zachádzať do vnútornej politiky, sa Slovenská republika po svojom vzniku v medzinárodných organizáciách stavala skôr za Izrael. To znamená, Slovenská republika podporovala Izrael v Organizácii spojených národov. Slovenská republika 2 roky bola koniec koncov nestálým členom Bezpečnostnej rady OSN. Slovenská republika mimochodom bola tou krajinou, ktorá hlasovala proti známej Goldstoneovej správe, ktorá obviňovala Izrael z porušenia ľudských a menšinových práv, v podstate z porušenia ženevských konvencií po operácii Liate olovo. To bolo v čase, keď iba asi 20 krajín na svete,
vo valnom zhromaždení OSN, respektíve v OSN vôbec to nebola bezpečnostná rada, našlo tú odvahu postaviť sa nie tým, že sa zdržali, ale postaviť sa jednoznačne proti tejto rezolúcii. A bolo to ešte predtým, kým sám sudca Goldstone, ktorý bol Juhoafričan, nakoniec doznal, že keby mal k dispozícii tie fakty, tie údaje, ktoré sa mu dostali do rúk neskôr, tak by nikdy takýto návrh nepredložil. Ale tu je zaujímavé, že Slovensko sa v tomto, áno, spoločne s Českou republikou, Maďarskou a Polskom, vzácna kooperácia Vyšegrádskej štvorky, dokázali postaviť za štát Izrael. Keď išlo o vstup Palestíny ako štátu a samostatného subjektu do UNESCO, tam už sa Slovensko zdržalo hlasovania, ale v každom prípade, na rozdiel od mnohých iných európskych krajín, nehlasovalo za. Ale to je iba taký predhovor. Takže skúsme sa dotknúť problematiky, ktorá nás zaujíma, a táto problematika je problematika existencie štátu Izrael, jeho práva na existenciu, a problematika, ktorá vlastne hýbe svetom, a to je problematika arabsko-izraelského konfliktu, po prípade izraelsko-arabského mierového procesu. Tým, že ja som, prepáčte ten výraz, v tomto biznise už nejaký ten rok, povedzme, že 20, a učím túto problematiku na troch univerzitách, vo Wolverhamptone, v Británii, na Univerzite Komenského v Bratislave, a najnovšie aj v Prešove, na východnom Slovensku, kde si vybrali kurz arabsko-izraelský konflikt, tak môžem vidieť, že to je otázka, ktorá je mimoriadne emocionálna, a že spústa ľudí, mladších, starých, vzdelaných, nevzdelaných, vlastne trpí určitými predsudkami a určitými stereotypmi v myslení, ktoré deformujú realistický pohľad na to, o čom vlastne je problematika štátu Izrael, o čom je problematika Stredného východu, o čom je problematika terorizmu, ktorý je neodmysliteľne spätý s arabsko-izraelským konfliktom, a o čom je vlastne táto dejinná dimenzia, ktorá sa týka práva určitého národa, zdôrazňujem národa, na existenciu. Hovorím národa, pretože v súčasných medzinárodných vzťahoch, a najmä vo vzťahoch medzi súčasnou izraelskou vládou a arabskými krajinami a menovite palestínskou autonómiou, ide práve o tento pojem, či Židia sú náboženská skupina, alebo či sú národ. My to máme v slovenčine celkom jednoduché, lebo ak chceme povedať, že Židia sú národ, no tak ho napíšeme s veľkým písmenom, áno, s veľkým žet. Ak chceme zdôrazniť, že ide o náboženskú skupinu a že to nie je národ, tak napíšeme malé ž. A je to vyriešené. V podstate od počiatku vidíte, kde kto stojí, ak sa v tom vyzná. V prípade, povedzme, angličtiny, čo je teda dnes, či už našťastie alebo na nešťastie, ten hlavný svetový jazyk, je to jednoduché, pretože názov náboženskej skupiny aj príslušníka etnickej skupiny alebo národa sa píše s veľkým písmenom. Takže ak napíšete Jews, tak nevidíte, kde ten človek stojí. V slovenčine to vidíte. A v súčasnosti vlastne ide o to, či Izrael je iba akýmsi štátom náboženských prisťahovalcov, alebo či je štátom národa, židovského národa, ktorý konec koncov odtamtiaľ pochádza a ktorý nie že kolonizoval a že prišiel kolonizovať, ale ktorý sa vrátil. A tu narážame, a k tomu sa budeme dostávať počas tej mojej prednášky, na ktorú mám teda tých asi plus minus 3 čtvrte hodiny, aby sme mali ešte diskuziu. Tam sa vlastne budeme stále potýkať s terminológiou, pretože terminológia v medzinárodných vzťahoch, a o tie mi tu ide, je niečo, čo je veľmi flexibilné a čo je úmyselne neutralizované tak, aby došlo k dohode v medzinárodných vzťahoch a najmä v dohodách, ktoré formujú medzinárodné vzťahy. Ale hovorím, k tomu sa dostaneme. Skúsme začať teda tým, že ak hovoríme o izraelsko-arabskom mierovom procese, po prípade obrátenie o arabsko-izraelskom konflikte, hovoríme o najstaršom a najdlhšom konflikte v povojnových dejinách Európy. Nemáme tu dlhší konflikt. Tento konflikt je permanentný, tento konflikt bol častočne riešený určitými úmluvami, určitými dohodami, určitými zmluvami. Nikdy nebol definitívne uzavrený, to znamená, tento konflikt pokračuje bez definitívneho mierového riešenia.
Ten konflikt môžeme začať samozrejme nábožensky, ale to nie je oblasť, ktorej som doma, takže ja to skôr obídem. Iba spomeniem, že áno, ten náboženský konflikt medzi Židmi, s tým malým že, áno, medzi tými Židmi ako náboženskou skupinou a medzi Arabmi, v tom čase ešte moslimami, je konec koncov zachytený veľmi, veľmi precízne a veľmi plasticky v Koráne, to znamená v Svetom kánone muslimov, najmä v 3. a 4. šúre, kde sa o Židoch dozviete nie veľmi pekné veci. Ano? Najmä ak ide o šúry, ktoré pochádzajú z medínskeho obdobia. Keď bol prorok ešte v Mekke, tak sa snažil získať Židov na svoju stranu, čo sa mu nie až tak veľmi podarilo. A keď bol v Medíne a uchopil moc, už bol vládcom, tak po odmietnutí svojej viery zo strany Židov sa proti ním obrátil. A keby sme chceli naozaj modernizovať a ahistorizovať historické udalosti, tak nájdeme v samotnom Koráne zmienky o tom, ako sa porušovali ženevské konvencie, ktoré vtedy samozrejme neexistovali. Nevieme o tom, ako prorok nechal vyvraždiť a diskriminovať tri židovské kmene. To také české Lidice alebo francúzsky Oradour, to je nič proti tomu, čo sa dialo tam. Áno, muži popravení a ženy a deti predané do otroctva. Len vtedy, áno, súhlasím, neexistovali ženevské konvencie. Ja tým chcem ukázať na to, že už v samotnom svetom kánone muslimov je tu niečo, čo kedykoľvek môžete uchopiť a použiť proti Izraelu ako proti Židom. Ako hovorí egyptský islamológ Ibrahim, Korán, respektíve Islám je niečo ako supermarket. To, čo sa vám hodí, to zoberiete do ruky a dáte do koša, to, čo nie, necháte ležať. Toto je konec koncov osud viacerých svätých kánonov. Ale vo vzťahu k Židom toto je v Koráne veľmi určujúce a z toho dôvodu je reakcia Arabskej ulice, ktorá je motivovaná práve náboženským myslením, je motivovaná imámami, je motivovaná ich piatkovými kázňami, je motivovaná veľmi nekritickými reláciami v televízii zo strany náboženských vodcov a politicky alebo nábožensky motivovaných politických predstaviteľov. Reakcia tejto ulice a tejto verejnosti voči Izraelu je nekritická, je v podstate fanatická a je to mimochodom jediný tmel, je to jediné puto, ktoré drží pokope celú islamskú komunitu. Tu si dovolím takú poznámku, možno kacírsku. Izrael je pre muslimsky, najmä arabský svet, dar Boží. Nebyť Izraela, tak táto komunita, ktorá je predkávaná toľkými a mnohými kontradikciami a nepriateľstvami a nenávisťami, už je dávno vo vojne. To by sme na tú arabskú jar, z ktorej sa veľmi rýchlo stáva arabská zima, nečakali tak dlho, až do roku 2010. Takže tento konflikt je tu, tento riešenie tohto konfliktu je v nedohľadne a argumenty pre jednu aj druhú stranu sú zväčša už vopred dané. Takže ono je to často aj zábavné, si predstavte niekoho, kto má to šťastie alebo nešťastie, že chodí stále po nejakých konferenciách alebo stále diskutuje o tomto probléme a teraz stále naráža na stereotypy argumentov. Takže už vopred, keď niekto otvorí ústa, niekde to v Barcelone, niekde to kdekoľvek inde, menujem tie vo Wolverhamptone, menujem tie posledné konferencie, ktoré sa týkali Stredného východu a Izraela, tak už vopred viem, ktoré argumenty použije. To už môžem si dať sluchátka a nepočúvať, lebo viem, čo tam bude. Z jednej aj z druhej strany. Čiže tento konflikt je v podstate zatiaľ neriešený, nehovorím, že je neriešiteľný, chce to vôľu z oboch strán, ale ja som nikdy netvrdil, že som nadstranícky. Tu ani nie je možné byť nadstranícky a byť nejako umelo neutrálny. Tu je treba, aby najmä jedna strana ustúpila zo svojich absolutistických nárokov. A to hovorím preto, že konec koncov máte organizáciu muslimských krajín, čo je organizácia Islamskej konferencie. Máte špecifickú organizáciu arabských krajín, Ligu arabských štátov, 22 krajín plus 1, palestínska autonómia. A drvivá väčšina z nich vôbec neuznáva právo
Izraela na existenciu. Tí, čo ju uznali, uznali Izrael skôr pod tlakom medzinárodných udalostí, to je Egypt, pokém Davide, to je Jordánsko, až v 90. rokoch, a to je palestínska autonómia po dohodách z Oslo. Inak de facto nejaké explicitné uznanie práva Izrael na existenciu, dokonca v tých hraniciach, ku ktorým sa dostaneme, v tzv. Hraniciach z roku 67, oni sú to v podstate hranice na základe zelenej línie z roku 49, ani takéto hranice tieto krajiny neuznávajú. To znamená, tu treba ustúpiť a ustúpiť je samozrejme treba aj z druhej strany, pretože ja nepopieram a myslím, že ani pán konzul, ktorý je z Izraela, nepoprie, že aj v Izraeli sú extrémistické skupiny. Sú skupiny, ktoré hlásajú ideu veľkého Izraela. Koniec koncov Izrael má dnes ministra zahraničných vecí, ktorý pochádza od nás, ano, od nás hovorím, z bývalej východnej Európy, ktorý sa netají tým, že mu nie je proti srsti, keby vlastne tí Palestínčania odišli zo západného brehu a vrátili sa tam, odkiaľ prišli. To znamená, koniec koncov do iného palestínskeho štátu, ktorým je Jordánsko, pretože Palestínčania majú svoj štát. Jordánsko je palestínskym štátom, de facto. Áno, teoreticky je to Jordánsko. Ale absolútna väčšina obyvateľov Jordánska sa hlási k palestínskej identite. To znamená, extrémisti sú na obidvoch stranách, ale jedna strana, a v tomto prípade Izrael, týchto extrémistov drží na úzde a nedovolí im, aby kompromitovali izraelskú zahraničnú politiku. V druhej strane sa to takto nedarí. Takže my tu máme problém, ktorý sa týka Izraela, ktorý sa týka toho, čo počujeme stále v oznamovacích prostriedkoch, Palestína, čo nás trošku irituje, nevieme, čo je to Palestína. Palestína, ktorý si bolo všetko, Palestína dokonca bolo oveľa viac, než dnes je tá Palestína, ktorá zahrňa Gázu a západný breh a Izrael a možno Golanské výšiny, kedy si Palestína bolo celé to, čo Belfurova deklarácia v roku 1917 uznala Židom ako miesto, kde môžu budovať svoj národný štát. Koniec koncov historická Palestína je niečo celkom iné, než tá Palestína, ktorú vidíme dnes a ktorú obývajú Židia. Paradoxne tam, kde Židia historicky žili, ale hovorím, ja nie som starovekár v histórii, tá Palestína, kde kedysi Židia žili, to je Palestína, kde dnes už nežijú. To už okupujú, ak to naozaj budeme superlativizovať, Araby. Tí koniec koncov kolonizovali Palestínu niekedy hneď po smrti proroka, to znamená v prvej polovičke 7. storočia. Ale tu je toľko názorov a ja keďže nepoznám staroveké jazyky, tak sa do toho nechcem nejakým spôsobom montovať. To, čo ma zaujíma, je palestínsky problém, izraelský problém, problém, ktorý sa týka utečencov, problém, ktorý sa týka hraníc a problém, ktorý sa týka východného Jeruzaléma. To sú tri želieska v ohni, o ktorých sa stále bude diskutovať popri osadách, samozrejme. Tie osady sa týkajú hraníc a vlastne geografickej rozlohy, či už izraelského štátu, alebo budúceho štátu Palestína. Ak sa pozrieme na tento problém z hľadiska medzinárodných zmluv, tak narazíme samozrejme na veľké potiaže, veľké deficity v oblasti semantiky, v oblasti nejakého lingvistického vyjadrenia, čo vlastne má byť nazývané konkrétnym menom, ale keďže začíname z pravidla 1.8 jednotkou, myslím rezolúciou Valného zhromaždenia OSN z 29. novembra 1947, tak áno, táto rezolúcia rozdelila Palestínu. Hovoríme to rezolúcia Valného zhromaždenia, to znamená, nie je to rezolúcia, ktorá má záväzný charakter, na rozdiel od z pravidla rezolúcií Bezpečnostnej rady, keď aj tam je to občas podľa šestky a sedmičky zložitejšie. To znamená, bolo to odporúčanie, bolo tak asi morálne odporúčanie. Izrael na túto rezolúciu pristúpil, súhlasil s tým, že štát Izrael a arabský štát môže vzniknúť na základe tejto rezolúcie. Arabské krajiny a samotní vtedajší Palestínčania, ktorí koniec koncov vtedy ani neexistovali, vtedy to boli Araby. Palestína a Palestínčania sú veľmi moderný pojem. Toto odmietli.
Iba pripomína mi tu, žiaľ nemáme mapu, ani som nechcel, hoci tu mám laptop s tou mapou, ale to by bolo komplikovanejšie. Keby ste videli podobu Izraela na základe rezolúcie 181 z roku 1947, tak by ste mi možno dali za pravdu, možno nie, ale ja dúfam, že áno, že takýto štát bol absolútne neubrániteľný v situácii, keď ho iné okolité štáty neuznali. Boli to vlastne tri enklávy. Väčšina z toho bol piesok, bola púšť Negev. Iba to pobrežie, ten litorál pri Stredozemnom mori a potom jedna časť Galiléje, áno, to boli tie ďalšie židovské enklávy, spojené v podstate, či to bol koridor, ak kilometrový, tak to bolo veľa. To znamená, tento útvar nemohol prežiť a koniec koncov, keď hneď deň po vyhlásení samostatnosti Izraela, čo je udalosť, ktorá sa konala 14. mája 1948, keď hneď deň potom armády všetkých okolitých plus ešte niekoľkých ďalších arabských štátov prepadli Izrael, tak vychádzali z toho, že áno, toto je neubrániteľné. A vtedy sa hovorilo verejne o tom, že my ideme urobiť vojenskú prehliadku tam k tým Židom. To je otázka 24 hodín. Ona to nebola otázka 24 hodín, táto vojna sa predĺžila, mala vlastne tie svoje dve známe fázy a keďže sme na Slovensku, tak mi nedovolí nepripomenúť, že v tej kritickej fáze, kde na počiatku, mimochodom bezpečnostná OSN urobila niečo, čo bežne robí a čo je veľmi kontraproduktívne, vyhlásilo embargo zbraní na dovoz na Stredný východ. Lenže jedna strana bola totálne ozbrojená, druhá vôbec nie. Takže tá židovská strana mala, no, pušky, samopaly, gulomet by ste ťažko hľadali, tanka, lietadlo už vôbec nie. Ale v tej určitej rozhodujúcej fáze, tak tomu aspoň dnes mnohí Izraelčania, čo viem z vlastnej skúsenosti, veria, to bolo Československo, ktoré pomohlo vtedy Izraelu tým, že prosím, už po tom komunistickom puči vo februári 1948 a v spolupráci, veľmi čudná spolupráca, ktorá dodnes nebola plne objasnená, začala dodávať ťažké zbranie štátu Izrael, vrátane lietadiel a vďaka týmto ťažkým zbraním si myslím, že Izrael vydobil alebo získal výhodnejšie pozície a že dnes tá línia tých tzv. Hraníc z roku 1967 prichádza na vrub aj bývalému Československu. Niektorým československým komunistom, ktorí v tom vraj mali prsty, to nakoniec zrátali v známom procese so Slánským, ale ten pozitívny prístup Sovietskeho zväzu vtedy k tejto otázke bol daný tým, že do Izraela odchádzali koniec koncov idealisti, ktorí často boli v úvodzovkách infikovaní socialistickými až komunistickými myšlienkami a Sovietský zväz sa vtedy domnieval, že ešte v Izraeli môže mať nejaké to želiesko v ohni na Strednom východe a že vlastne tam získa akúsi svoju bázu v podobe tohto štátu. To sa nakoniec nestalo, ale takto v politike chodí. Takže to boli tie počiatky, ktoré sa týkajú vzniku štátu Izrael a odvtedy, ak by som išiel faktograficky, čo nechcem, tak dejiny tohto konfliktu alebo tohto vzťahu sú charakterizované spústou vojen. Tých vojen bolo niekoľko, ale tie najznámejšie sú samozrejme vojna z roku 67, šesťdňová vojna, ktorá mala za následok to, že Izrael obsadil v tejto vojne obrovské územia. De facto nie iba západný breh, nie iba pásmo Gazy, nie iba Golanské výšiny. On obsadil už druhýkrát mimochodom celý Sinaj, celý Sinajský polostrov. A tu sa opäť dostávame k paradoxu. Ja nepoznám z dejín, ak niekto z vás pozná, tak mi to pripomente. Nepoznám z dejín prípad, že by štát, ktorý v obranej vojne získal územia, tieto územia dobrovoľne vrátil. To sa stalo iba v prípade Izraela. Tá dobrovoľnosť je prirodzene podmienená tým, že bol pod medzinárodným tlakom. Ale takýto prípad nie je. Ak si pozriete dejiny Slovenska, máme tu juh, už je náš, dejiny Česka, majú tu Sudety, už je to ich, dejiny Polska, majú Sliezsko, už je to ich. Dejiny akéhokoľvek iného štátu sú v takomto prípade bezprecedentne nepodobné tomu, čo sa dialo v Izraeli po týchto vojnách. Dnes je tá situácia taká, aká je, to znamená, Izrael nemá vo svete
natoľko veľkú podporu, aby mohol oficiálne presadiť hranice z roku 1967 a po. To znamená, o týchto hraniciach sa diskutuje. A my tu opäť prichádzame k akejsi medzinárodnej definícii. My sa držíme medzinárodného práva, aspoň si to hovoríme. A tým kľúčovým dokumentom k medzinárodnému právu je tu rezolúcia, ktorá na rozdiel od tej rezolúcie 181, ktorá už je neplatná, tá bola porušená vtedy tým, že arabské krajiny zaútočili na Izrael. Ale po 6-dňovej vojne vznikla oveľa neskôr, než tá vojna skončila, tuším v novembri 67, rezolúcia 242. V Bezpečnostnej rade, to znamená všetkých 5 stálych členov sa pod túto rezolúciu podpísali, vrátane komunistickej Číny a bývalého Sovietskeho zväzu. A táto rezolúcia je dodnes predmetom sporov. Kde sú vlastne hranice medzi Izraelom a budúcim arabsko-palestínskym štátom? Sú to hranice z roku 49, takzvaná zelená línia, ktorým sa hovorí z nejakého dôvodu hranice z roku 67, pretože dovtedy existovali, alebo sa tie hranice majú a smú posunúť až kam a akým spôsobom. Rezolúcia 242 je prirodzene rezolúcia, ktorá bola prerokúvaná na pôde Bezpečnostnej rady OSN v hlavnom jazyku. OSN má svojich 6 pracovných a oficiálnych jazykov, to znamená, do týchto jazykov v Bezpečnostnej rade sú prekládané všetky dokumenty, ale diskutovalo sa samozrejme v anglickom jazyku. A tu sa vraciam k tomu, čo som nazval semantika a určitá zradnosť oficiálnych dokumentov, ktoré sú vždy kompromisom. A v tomto dokumente sa hovorí, že Izrael sa má stiahnuť z okupovaných území do obrániteľných hraníc. Keď to takto počujete po slovensky, tak by ste mohli dospieť k názoru, že Izrael okupoval v roku 67 ostatné územia a má sa vrátiť. Tie obrániteľné hranice už trošku spôsobia problém. Lenže ten anglický originál neznie, že Izrael sa má stiahnuť z okupovaných území. Keby ja som to chcel preložiť do slovenčiny, a to pri všetkej skromnosti hovorím, že som autorom 3 dokumentov prekladov anglickej bezpečnostnej terminológie do slovenčiny. Keby ja som to chcel preložiť, tak to preložím tak, že Izrael sa má stiahnuť z časti území, ktorých sa zmocnil v roku 1967, do hraníc, ktoré je schopný brániť. V angličtine to znie, asi väčšina z vás sú dnes angličtinári, v angličtine to znie, že Israel should withdraw from occupied territories into defensible borders. Nie je tam from the occupied territories, nie je tam from all occupied territories. Ak to preložíte do francúzštiny, tam už tá semantika je iná a arabská strana dnes veľmi často využíva práve francúzsky text, francúzsky preklad, tam je to iné. Tam už máte le territoire occupé. Tu už máte určitý člen. Lenže, to je zase argument jednej strany, nie. V Bezpečnostnej rade sa hovorilo po anglicky, táto rezolúcia bola prijatá po anglicky a bola potom preložená do ostatných oficiálnych a pracovných jazykov OSN. Vrátane francúzštiny, ruštiny, čínštiny, arabčiny, španielčiny samozrejme. Čiže tu je problém, ktorého sa dotýkame, ktorý naráža na znenie oficiálnych dokumentov a podobné znenie sa týka iného veľkého problému v arabsko-izraelských vzťahoch a to je problém utečencov. Spravidla si definujeme utečenca podľa definície OSN. Utečenec je ten, ktorý musel opustiť v dôsledku vojnových udalostí alebo takýchto podobných udalostí, neviem presne tú definíciu, proste musel odísť pod nátlakom z krajiny, kde sa narodil. Toto je utečenec a je utečencom až do konca svojho života. Až do konca svojho života sa smie vrátiť, keďže je utečenec, na toto územie. No a teraz tu máme ešte z roku 48 rezolúciu Valného zhromaždenia Nebezpečnostnej rady 194, ktorú tiež
citujú mnohí arabskí kolegovia. Keďže ja som mal včera skúškový deň na Univerzite Komenského, tak som mal dosť, a taký priateľský konflikt s jedným arabským študentom, ktorý túto rezolúciu práve takto uvádzal, ale ja som ho musel upozorniť na to, že v tejto rezolúcii sa nehovorí o tom, že utečenci majú právo na návrat. On totiž napísal, že palestínski utečenci majú právo na návrat do krajiny svojho pôvodu. Tak som musel vygoogliť rezolúciu 194. Ukážte mi ten prívlastok palestínsky. Tam sa hovorí, prosím, o tom, že utečenci, ktorí sú obeťami vojny medzi Arabmi a Židmi v roku 47-48, majú právo na návrat. Takže je to recipročné právo. Opäť to je formulácia, ktorá je úmyselne takáto nejasná, pretože keby bola explicitná, tak by neprešla. Keby tam bol presadený prívlastok arabskí utečenci, no tak to Spojené štáty budú vetovať, respektíve ostatné krajiny. Hoci tam nešlo o veto, to bolo o valnom zhromaždení. Keby tam bolo arabskí aj židovskí utečenci, tak sa proti tomu postaví arabské strany, pretože by s tým nemohli takto voľne narábať. Čiže aj toto je doklad toho, ako znenie dokumentov dokáže robiť problémy dokonca medzinárodným právnikom, tobožnám, bežným smrteľníkom, ktorí takto z televízie alebo z odbornej literatúry sledujeme tento problém. Ak sa teda pozrieme na súčasný stav Izrael a arabský svet, alebo Izrael a palestínska autonómia, tak narážame permanentne na vojny. Narážame od roku 1983 93 od dohod z Oslo na pokus tento problém riešiť v známych dohodách z Oslo. Tie dohody podľa môjho názoru potom boli updatované, to novelizované niekoľkými čiastkovými dohodami, cestovnou mapou napríklad. Tieto dohody už sú podľa mňa mŕtve, ale svet sa na nich stále odvoláva, pretože to je základ. Tieto dohody majú niečo veľmi špecifické v sebe. Tieto dohody prvýkrát prinútili arabskú stranu, v tomto prípade palestínsku autonómiu, budúcu palestínsku autonómiu, aby uznala právo Izraela na existenciu. Toto arabská strana, palestínska strana urobila. Izrael okamžite, vlastne recipročne, pristúpil na dvojštátne riešenie. Áno, majú tu byť dva štáty. V tej skrátenej Palestíne, to už nie je Palestína, tá historická, to už nie je Palestína Balfourovej deklarácie, to je Palestína podľa britskej šablóny, ktorú Briti niekedy v roku 1922 vymysleli tak, že vlastne z toho bývalého domova pre Židov ostalo 22% tej bývalej veľkej Palestíny vrátane Jordánska. A z týchto 22% nakoniec 40% prišlo podľa 1,8 jednotky k Arabom a z toho zvyšku boli dve tretiny púšte. To bolo alokované pre Židov alebo pre židovský národ. Dohody z roku 1993 ale revolučne hovoria o tom, že áno, Palestínčania súhlasia s tým, že smie existovať štát Izrael. To bolo niečo, čo ešte 5 rokov predtým nebolo možné a bolo to dané udalosťami, ktoré vtedy prebiehali vo svete. Arabi a Palestínčania stratili obrovského podporcu, ktorým bol Sovietský zväz, ktorý sa medzi tým rozložil. To znamená, ten hlavný podporca, hlavný ochránca, hlavný protektor toho arabského boja proti Izraelu de facto zmenil orientáciu. Arabi stratili z tohto dôvodu aj podporu Číny, ako nemyslím explicitne, Čína stále podporuje palestinské nároky, ale Čína tým, že sa začala liberalizovať a modernizovať a ekonomicky sa posúvala k trhovému hospodárstvu, nemala záujem o to, aby sa dostávala do konfliktu so západnými krajinami. No a tretím klincom do rakvy bola vojna v zálive medzi OSN a Irakom, kde Irak ako ďalší hlavný protektor palestínskych Arabov bol vojensky porazený. Toto prinútilo Jásira Arafata
aby kapituloval, aby pristúpil na právo Izraela na existenciu a recipročne dostal právo, o ktoré asi až tak veľmi nestál, a to právo na to, aby na druhej časti západného brehu a respektíve na druhej časti Palestíny, tej britskej, to znamená na západnom brehu a v pásme Gazy, vznikol arabský palestínsky štát. Tá história dohod z Oslo, tá je asi známa pánovi konzulovi, po prípade tým, ktorí sa tým zapodievajú. Išlo o niekoľkofázovú etapu, kde Palestína bola rozdelená, myslím, tá arabská, na tri časti A, B, C. Jednu časť totálne spravovali Izraelčania, druhá bola pod spoločnou správou, tretiu časť smeli spravovať výlučne Araby, palestínsky Araby, a smeli tam nechať fungovať svoje ozbrojené sily. Toto všetko malo byť vyriešené v tom dohľadnom horizonte, ale vstúpila do toho nemilá udalosť, ktorá sa opäť, ja ju pripomínam preto, že je to opäť argument, najmä v rukách tých, ktorí sú skôr protiizraelskí. Do toho vstúpila udalosť, ktorá sa volá výstup na Chrámovú horu, kde bývalý izraelský premiér, vtedy ani nebol v politickej funkcii, Ariel Sharon, dnes tuším stále v kolme, jedného krásneho dňa, v septembri 2000, vystúpil na Chrámovú horu. Urobil tak v návštevné hodiny. Urobil tak potom, čo predtým konzultoval ministra vnútra palestínskej autonómie, ktorý ho ubezpečil, že nevzniknú nejaké problémy. Na Chrámovú horu vystúpil, z Chrámovej hory zostúpil, všetko bolo v poriadku, a na budúci deň sa z rozhlasu ozval Yasser Arafat a jemu verní, ktorí tvrdili, že Židia idú okupovať Chrámovú horu, a vznikla vtedy intifáda, takzvaná druhá intifáda, ktorá de facto pochovala dohody z Osla. To, čo my nazývame potom cestovná mapa, to už bol skôr pokus kvarteta OSN, Ruska, Spojených štátov, Západnej Európy, EU, dohody z Osla nejakým spôsobom oživiť. Ale to sa nepodarilo, ani nemohlo podariť. Takže v takejto situácii bol tento konflikt do minulého roka, keď do celej oblasti zasiahla obrovská zámena, po anglicky ten variable, ktorým je arabská jar, ktorá v podstate je čo do svojho výsledku nepredvídateľná a môže absolútne pozmeniť vývoj tejto krivky izraelsko-palestínskeho mierového procesu. V súčasnosti je hlavným sporným bodom otázka osád. Osády, to je niečo, čo začal Izrael budovať až po šesťdňovej vojne v roku 1967 a potom, čo túto vojnu vyhral, ale arabské krajiny neprejavili nejaký záujem o mierové riešenie, naopak trvali na tom, že Izrael musí byť zlikvidovaný, zničený a že nemá právo na existenciu. Tieto osady začali spočiatku vznikať ako strategické body na obsadených územiach, ale potom sa to zrejme aj izraelskej vláde vymklo spod kontroly a de facto do týchto oblastí, najmä do Jordánskeho údolia a najmä do osád, ktoré sú blízko pri izraelských hraniciach, respektíve k ním patria. Dnes v týchto osadách žije 300, na počiatku 2012, to bolo 314 tisíc ľudí. Spomínam, v roku 1967 to bolo 0 ľudí. Ešte v roku 1972 to bolo zhruba 4 tisíc ľudí. Permanentne tento počet narastal, pretože, ako tvrdí izraelská strana, Palestínčania a Arabi vôbec nemali záujem o mierové riešenie a, ako tvrdí, koniec koncov, ako tvrdia dohody z Osla, o týchto veciach sa nebude diskutovať, pretože dohody z Osla hovorili o tom v tej prvej fáze, že sa bude diskutovať o postupnom vzniku palestínskeho štátu a o preberaní zodpovednosti na obsadených územiach zo strany Palestínčanov. Nehovorilo sa o východnom Jeruzaléme a nehovorilo sa o utečencoch, nehovorilo sa o osadách. To znamená, ak dnes stále ešte tvrdíme, a OSN to tvrdí, že dohody z Osla sú kľúčom k riešeniu mierového procesu na Strednom východe, potom otázka osád je vecou, ktorú si musia vyriešiť
Židia a Arabi medzi sebou, respektíve izraelskí Židia a palestínski Arabi. Iná cesta asi nevedie. Samotné vojny, ktoré sa medzi tým udiavali, sa skôr podobajú na potýčky a sú skôr charakterizované teroristickými útokmi, ktorých bolo neúrekom. A opäť tu narážame na jedno závažné obvinenie, ktoré sa, aspoň ja s tým mám skúsenosti, ktoré sa objavuje v argumentácii tých, ktorí sú skôr protiizraelskí. A to je, že v takýchto vojnových stretoch spravidla zahynie oveľa viac arabských civilistov ako izraelských. Na to podľa môjho názoru nie je až taká ťažká odpoveď. Poprvé, medzi civilné obete arabská strana zväčša ráta aj samovražených útočníkov, čo sú civilisti, často pod drogami, ale ešte častejšie pod určitým morálnym nátlakom a často dokonca pod vidinou určitého zisku, finančného zisku pre svojich príbuzných, pre svoj klan. Koniec koncov Yasir Arafat sa nikdy netajil tým, že odmeňuje samovražených útočníkov a Saddam Hussein ešte pred svojim zvrhnutím bol tak hlúpy, že keď si chcel získať arabský svet na svoju stranu zo strachu pred americkou inváziou, tak zvýšil odmenu pre samovražedných útočníkov, ktorí útočia na Izrael, z 15 000 na $25 000. To znamená, ak si zoberiete výšku príjmov palestínskej autonómii, čo je jedna relatívne zaostalá krajina, ktorá žije z medzinárodnej podpory, tak za $25 000, ale to ste dostali iba, ak sa vám podarilo naozaj zabiť dosť ľudí, najlepšie deti, to sa rátalo najviac, tak ste dostali 25 000 a tým už ste zabezpečili ten širší klan, tú širšiu rodinu na dlhú dobu. Navyše ste získali úctu, lebo vy tam nie ste odsudzovaní, vy tam ste evidovaní ako martýr, ako mučeník. Takže toto je problém, ktorý sa týka týchto ozbrojených stretnutí, týchto potýčok a hovorím, svetová komunita je v tomto rozdelená, je v tomto závažne rozdelená, je v tomto rozdelená aj Európa, takže ak môžete mať nejaký argument pre to, prečo Európa nebola schopná napriek všetkým svojim deklaráciám vybudovať, implementovať svoj projekt spoločnej zahraničnej a bezpečnostnej politiky, to je projekt z Maastrichtu, a projekt spoločnej bezpečnostnej a obranej politiky, to je projekt z Kolína nad Rýnom, respektíve z Helsing v roku 1993, keď Európa mala mať do roku 2003 vlastnú armádu, európsku armádu, 60 000 statočných mužov a žien. Pri štvorkovom modeli to máte 250 000 ľudí nasaditeľných v určitom krátkom horizonte. Ak hľadáte dôvod, prečo Európa nebola schopná toto urobiť, tak spravidla narazíte na rozdiely, ktoré sa týkajú zahraničnej politiky smerom k Strednému východu. Čo sa ukázalo za českého predsedníctva, ktoré malo to smolu, že predsedalo Európskej únii práve v čase, keď prebiehala operácia Liate olovo, kde Európa na tej najvyššej úrovni odsúdila tento izraelský útok, hoci dvojzmyselne, a predsednícka krajina Európskej únie, Česká republika, so svojím ministrom zahraničných vecí, známym kniežaťom Schwarzenbergom, ho podporila a jednoznačne podporila. To znamená, tu sa ukázalo, že Európa nemôže hovoriť vlastným jazykom a tu sa skôr potvrdili slova Henryho Kissingera, ktorý niekoľko rokov predtým na otázku, či Európa môže mať naozaj spoločnú zahraničnú politiku, odpovedal ako starý veterán, mimochodom v interviu pre nemecký odborný časopis Politische Studien, odpovedal, že Európa môže mať samostatnú, vlastnú, nezávislú a jednotnú zahraničnú politiku, ale tu môže mať až potom, keď sa jej dokáže, keď dokáže mať spoločnú zahraničnú a bezpečnostnú politiku. A zahraničnú a bezpečnostnú politiku, hovorí Kissinger, Európa ale môže mať až vtedy, keď bude mať spoločnú zahraničnú politiku. Takže vlastne tej Európe ukázal ten začarovaný kruh, z ktorého sa Európa nedostala a jeden z príznakov toho je aj ten súčasný postoj voči
regiónu Stredného východu. To, čo sa stalo v Európe zoči voči Líbii, to bola skôr akcia Francúzska a Veľkej Británie, ktorá si vypožičala značku NATO preto, aby menom Európy intervenovala v tejto severoafrickej krajine, pretože to je pre Stredomorie kľúčový región. Ale to nebola samostatná politika Európskej únie. Nuž, ale ja by som v tomto skončil. To znamená, skončím skôr pesimisticky. Momentálne nie sme ďalej, nie sme boli, alebo naopak sme na tom oveľa horšie, nie sme boli v roku 1993, keď vznikli dohody z Oslo, keď v tom na tej etapovitej škále mal postupne vzniknúť palestínsky štát a postupne sa mali dohodnúť detaily toho, ako sa bude preberať moc na palestínskych územiach alebo na sporných územiach a ako sa bude potom riešiť otázka osád, otázka utečencov a otázka hraníc. Tie sa nikdy nedoriešili, pretože k implementácii tejto druhej časti dohod z Oslo fakticky nikdy nedošlo. Došlo skôr k výmenám názorov a ak ste sledovali prejavy dvoch špičkových predstaviteľov izraelského, Benjamina Netanyahu a Mahmuda Abbasa ako šéfa alebo prezidenta palestínskej autonómie vlani na jeseň vo valnom zhromaždení OSN, kde Mahmud Abbas vlastne vyzval na uznanie palestínskeho štátu, ku ktorému zrejme v Bezpečnostnej rade nedojde, pretože Francúzsko nejakým spôsobom zmenilo svoj názor, tak ste boli v prípade Netanyahu a ste neboli ničím prekvapení, ten sa držal tých svojich ideí a jeho ideí boli už definované pred niekoľkými rokmi v známej prednáške v Herzlii, kde vravel, že utečenský problém sa musí riešiť, ale nech si ho riešia Palestínčania sami, nie na úkor Izraela. A kde tou druhou hlavnou požiadavkou, okrem iných, on ich má niekoľko, bolo, že Palestínčania musia uznať Izrael ako židovský štát. Keďže Izrael tiež má problém s tým, aby uznal a fakticky uznáva Palestínu, palestínskú autonómiu ako arabský a muslimský štát. V tom nie je problém. K tomuto sa Mahmud Abbas nejakým spôsobom nevyjadril a skôr šokoval alebo nešokoval audienciu tým, že hovoril zrazu o 63 rokoch okupácie Palestíny. To znamená nejaká 2-4-2, dokonca nejaká 1-8-1, akoby neexistovala. To znamená, ten Izrael je v podstate nelegitímny a nelegálny, napriek tomu, že oficiálne máme palestínsky podpis pod minimálne dohodami z Osla plus inými dohodami. Takže toto sú výkyvy, ktoré nakoniec viedli k tomu, že Izraeli dnes to hnutie, ktoré bolo relatívne propalestínske, to hnutie Land for Peace, územie za mier, je dnes mimoriadne oslabené a že v Izraeli dnes dosť málo ľudí verí tomu, že sa dá dohodnúť s Palestínčanmi tým, že sa im ustúpi. Naozaj ten stereotyp vždy znel, keď sa im ustúpi, tak tie požiadavky sa budú zvyšovať. To je dnes žiaľ, či našťastie taký hlavný myšlienkový prúd, s ktorým sa stretnete, keď v Izraeli diskutujete s ľuďmi, ktorí nejakým spôsobom sa chcú vyjadrovať k izraelsko-arabskému konfliktu. Takže sme na akomsi bode nula, sme na akomsi bode, keď sa čaká na výsledok arabskej jary alebo arabskej zimy a tento výsledok na seba nenechal dlho čakať. Možno si spomínate ešte pred rokom, keď sa začalo diskutovať o revolúcii v Egypte, ako sa niektorí komentátori, alebo analytici, alebo odborníci vyjadrovali pochválne na adresu Európskej revolúcie, koniec koncov aj pán veľvyslanec, alebo ataše egyptský v Bratislave, to na jednej prednáške, ktorú sme mali, vyjadril vtedy tak, že to je niečo fantastické, pretože všetky tie násilnosti a demonstrácie na Tahrírskom námestí ani raz nespomenuli Izrael. To znamená, toto vôbec nie je nič, čo by smerovalo k islamizmu, alebo k antisionizmu, alebo k antisemitizmu, alebo k nejakej recidíve nejakého veľkoarabského riešenia. Ubehol rok a situácia je celkom iná.
65-70% ľudí, ktorí sa zúčastnili na voľbách, hlasovali za islamistické strany. Tie sa považujú a sú definované aj v zahraničí ako tzv. Umiernené strany, hoci je to často smiešné, pretože vyzývajú na násilie, najmä voči egyptským kresťanom a na neznášanlivosť voči tým, ktorí napríklad odpadli od muslimskej viery, čo je koniec koncov súčasťou islamskej viery ako takej. A dnes môžeme povedať, že tieto revolúcie skôr smerujú k väčšiemu chaosu a že to, čo sa vtedy považovalo za pohyb smerom k demokracii, zrejme neskončí v demokracii. Takže možno sa tu nakoniec vrátime k starému dobrému Huntingtonovi, ktorý tvrdil, že demokracia je možno to najlepšie, čo my máme, keďže nič horšie už nie je, ale to je iba pre nás, pre nich to asi nie je, lebo to by bola katastrofa. Takže ďakujem takto a teším sa na diskuziu. Takže ďakujeme pánovi Ivovi Samsonovi, zatiaľ analytikovi slovenskej spoločnosti pre zahraničnú politiku.